ľudia, moje meno je Kristián, vítam vás pri tomto videu. Toto video bude zo Safe and Fidget. Vidíte, že už mám 18. level, to je niečo dobré. Takže mám tu nejaké už dobré veci, vyskúšam ísť ešte branty, tu už nemôžu, už mám to hluček. A akurát sa mi tu robí nádherný, teda hostinec. Sorry. Tak, mazlíci. Aha, dobre, tak tomu chápem. No. Takže tak. Počkaj sa rýchlo. Ups, sorry. Jaký je slabý, Ježiši. Vložiť súboj nikdy. Tak, ideme do obchodu s magiou. A dáme, že to je zručnosť, 13, čo je zručnosť? To je koľko? Šťastie 13. A ešte toto tu predám. Koľko to je? 1, 4. Tak. A toto tak. Dobre. Musíte na hostinec a tu je arena. Skúšame za niekoho. 18, 16 a 15. Ideme skúšať na tohoto. Tak. Hej, aký je slabý. Som mu nedal. What the fuck? Je 15. Tak to som jaký silný. 18. Trúfneme si na tohto. Trúfneme. O nie? Ja ho dám. Nebojte sa, ja ho dám. Pozrite, ja som silnejší než on, aha. No, už ho dám. Kámo. Máš líci, to ešte nemôžu. Ja sa stretneme sa chvíľku. Dobre, a ešte taká malá informačka, že stránku vám dám do popisku, takže ešte musím niečo robiť, takže čau. Takže som späť. Dobre. Ten, kto by to chcel, ja mám dám všetko do popisu. Postava spolok, pošta, postava Libranty, Sien Slavy. Tak, sorry, že som sa teraz chvíľočku nerozprával. Dám ešte na chvíľočku stop, vrátime sa, keď to bude. Som späť, kámo. Asi viete, kto to je. Moon, Volem. Byla to takto Sabinové. Kde som to nemal hovoriť? Sakra, viete, kde bývam. Kurva. Sorry, že som to povedal. Nevadí. Takže... Koľko nahrávame? 4 minúty. Takže ja to budem asi... Ja to asi stopnem asi. Alebo... Dobre, ja to skončím, takže...
Ahoj.